Budem hovoriť o niektorých zmenách životného štýlu, ktoré by ste mohli chcieť urobiť, keď prežijete perimenopauzu a menopauzu. Počas tohto videa môžem použiť slová, ktoré nepoznáte. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, porozprávajte sa so zdravotníckym pracovníkom. Menopauza a perimenopauza môžu byť skvelým časom na to, aby ste sa pozreli na svoj životný štýl a malé zmeny by mali pomôcť zlepšiť vaše fyzické a duševné zdravie a môžu pomôcť zlepšiť vaše príznaky a dlhodobé zdravie. Či už sa rozhodnete vyskúšať hormonálnu substitučnú liečbu alebo nie, aktívny a zdravý životný štýl je dôležitý pre všetky ženy. Čo teda rozumieme pod pojmom zmeny alebo úpravy životného štýlu? Poprvé, zvážte, čo dávame do nášho tela, čo jeme a pijeme. Je bežné, že zistíte, že vaše telo sa mení počas prechodu menopauzy. Sme náchylní priberať a máme tendenciu priberať viac okolo pása a brucha kvôli zmenám v rozložení tuku. Vo všeobecnosti tiež strácame časť svalovej hmoty. Je dôležité zamerať sa na zdravé stravovanie, najmä na zdravie srdca a kostí. Pozor na obmedzujúce diety na chudnutie. Zvyčajne je ťažké sa ich držať a nie vždy majú dlhodobé výhody. Tu je niekoľko užitočných rád. Kontrolujte veľkosť porcií, jedzte 3 jedlá denne a zaraďte zdravé občerstvenie. Môžete znížiť príjem alkoholu. Snažte sa nepiť alkohol každý deň a zamerajte sa na menej ako 14 jednotiek týždenne. Znížte množstvo kofeínu v čaji a káve a zvážte možnosti bez kofeínu. Vyhnite sa korenistým jedlám a jedlám s vysokým obsahom tuku, pretože môžu zhoršiť návaly horúčavy a zamerajte sa na stravu bohatú na čerstvé ovocie a zeleninu. Ak si predstavíte tanier, ovocie a zelenina by mali tvoriť polovicu vášho taniera. Štvrtinu by mali tvoriť chudé bielkoviny ako ryby a kuracie mäso a druhú štvrtinu sacharidy ako hnedá ryža, cestoviny, pšeničný bulgur a celozrnný chlieb. Strava v stredomorskom štýle je naozaj skvelá možnosť. Skúste zjesť 3 porcie vápnika denne. Porcia je 1/3 pol litra mlieka, malý jogurt alebo kúsok syra o veľkosti škatulky od zápaliek. Môžete zvážiť doplnok vápnika, ak ho nekonzumujete. S pridaným vitamínom D, ktorý zaisťuje vstrebávanie vápnika z vašej stravy. Rastlinná strava, ako je vegánska a vegetariánska, je populárna a môže poskytnúť zdravotné výhody, ale je potrebné dbať na to, aby sa zabezpečil dostatok bielkovín, vápnika, železa, omega-3 mastných kyselín a vitamínu B12. Po druhé, zamyslite sa nad tým, ako využívame energiu, ktorú vkladáme. Cvičenie vám pomôže udržať si zdravú váhu. Chôdza je dobré cvičenie, zamerajte sa na zvýšenie srdcovej frekvencie a mali by ste byť schopní hovoriť, keď kráčate, ale máte problém spievať. Yoga môže byť skvelá pre relaxáciu, silu a flexibilitu. A silové cvičenie je dobré pre ženy v perimenopauze a menopauze. Veci ako drepy, tlaky na box, odpichy na členky, bicepsové kučery. Silové a odporové cvičenia pomôžu udržať zdravie kostí, zvýšiť svalovú hmotu a pomôžu pri chudnutí na spaľovanie kalórií. Prestať fajčiť je jednou z najlepších vecí, ktoré môžete urobiť pre svoje zdravie. Vieme, že fajčenie zvyšuje riziko rakoviny, srdcových chorôb a mŕtvice. Ale fajčenie tiež znižuje hladinu estrogénu a je spojené so skoršou menopauzou a môže zhoršiť symptómy menopauzy. Všetky skvelé dôvody na zastavenie. Nezabudni spať. Dobrá spánková rutina pomôže vašej energetickej hladine a funkcii mozgu a pomáha pri kontrole hmotnosti. Mali by sme sa zamerať na 7 až 9 hodín za noc. Menopauza a perimenopauza môžu narušiť spánok v dôsledku nočného potenia, ale aj hormonálne zmeny môžu jednoducho ovplyvniť spánok. Pamätajte na všetky tie veci, o ktorých sme už hovorili a ktoré môžu pomôcť zaspať. Obmedzenie kofeínu, alkoholu, pravidelné jedenie, vyhýbanie sa jedeniu veľkých jedál neskoro večer a cvičeniu. Existuje veľa skvelých aktivít, ktoré môžete robiť v pohodlí svojho domova, alebo si ich môžete vybrať v miestnej telocvični. Naša webová stránka Living Well má niekoľko skvelých zdrojov a nápadov, takže si môžete vybrať možnosti, ktoré sa vám hodia a tiež vám poskytne informácie o ďalších zmenách životného štýlu, ktoré možno chcete urobiť. Navštívte mi livingwell.co.uk.